No a to sme opäť v reáli, tu na autokrosovom ovále. Všetko sa už pomaličky schýľuje k tomu, aby sme spoločne s približne 5-6 tisíc divákmi videli finále B, v ktorom sa predstaví 10 pretekárov a z ktorých majú ešte dvaja nádej štartovať vo finále A, teda samozrejme dvaja najlepší, ktorí sa umiestnia na prvých dvoch miestach. Pôjde sa na rozdiel od rozjazd na 8 kôl a budú to isté dramatické preteky o postup do finále A, lenže skôr ako k tomu všetkému príde, my máme pre vás ešte pripravený jeden kratučký rozhovor. Anton Lacko patrí k lídrom slovenskej reprezentácie. Minulý rok v majstrovstvách Európy 16. družstvo 3. Tento rok však na Európu chodíte zriedka. Prečo? No, je to dosť kvôli tomu, že sa nám krížuje veľa domácich podujatí z zóny strednej Európy a predsa Európa je dosť akože náročný podnik po finančnej stránke. Sponzori sa k nám ešte veľmi nepresadili. Čakáme na hodnú príležitosť. Takže zatiaľ tá otázka bude možno trošku zbytočná, keď na tú Európu nechodíte, ale ako ste spokojní s priebehom doterajším sezóny? No, doterajším som spokojný maximálne, dá sa povedať. Prakticky už rozhodnuté, som znova majster republiky na tento rok. No a v zónových majstrovstvách som celkovo tretí, čo je tiež akože pekné miesto. Počul som, že budete meniť voz. Na budúcu sezónu chcete postaviť novú buginu, povedzte nám o svojich plánoch najbližších. No, ako som spomínal, všetko závisí dosť od sponzorov, ako budeme na tom finančne, ale jednoznačne toto auto už do Európy nepatrí. To znamená, že budeme musieť vymyslieť niečo. Ale chcel by som ostať znova pri dvoch motoroch motocyklových, tak ako mám. Tieto preteky tu budú pomerne náročné. Je to síce rýchly okruh, ale trošku sťažený tým blatom. Ako vidíte vy vývoj pretekov dnes? No tak o Európe je ťažko rozprávať. Víťaza typovať, to je priam, myslím si, že nezmysel. Sú tu dobrí chlapci, patria medzi nich Mike, Bichl, Bartášek, Kožínek. Je tu spústa dobrých závodníkov, hoci ktorý môže vyhrať, hoci ktorý s ním nemusí postúpiť do finále. A čo vy? No my urobíme všetko preto, aby sme obstali čo najlepšie, samozrejme. Sme pred vlastným publikom, chceli by sme ukázať čo najviac, najviac máme. Dúfam, že nás auto bude poslúchať a že počasie vydrží. My vám to želáme. Ďakujem pekne. Takže toľko rozhovor s Tonym Lackom, ktorý už teraz to vieme, sa prebojoval do finále A, kde bude mať šancu bojovať o miesta najvyššie, ale nás však čaká najskôr finále B a povedzme si, hádam niekoľko slov o tom, ako stoja zatiaľ majstrovstvá Európy a aj majstrovstvá Slovenskej republiky v autokrose v tejto kubatúre. Najprv zostaňme, hádam, doma a povedzme si, že v priebežnom poradí po 5 pretekoch vedie domácu priebežnú klasifikáciu Anton Lacko, ktorý dokázal zvíťaziť v 3 pretekoch a má zatiaľ spolu 92 bodov a 20-bodový náskok pred druhým Jozefom Sýkorom. Treba pripomenúť, že slovenský šampionát jazdia spoločne, teda kubatúra je do 1600 aj do 3500 kubických centimetrov a druhý Jozef Sýkora práve jazdí na bugine, ktorá má obsah do 3500 kubických centimetrov. O to je Lackové zatiaľ priebežné vedenie zaujímavejšie a hodnotnejšie. Na 3. mieste je zatiaľ ďalší jazdec z tejto nižšej kubatúry, Vladimír Sagan. Toho sme videli aj dnes. Dnes sa mu však nedarilo a do finále ani A, ani B nepostúpil. V priebežnom poradí majstrovstiev Európy zatiaľ sú odjazdené 4 časti seriálu v Taliansku, Nemecku, Švajčiarsku a v Česku, kde sa išlo v Dobřanoch. Pred pár dňami tam zatiaľ vedie Nemec Oswin Bichl, ktorý dokázal vyhrať 3 pretekov a má zatiaľ 60 bodov. Na prázdno vyšiel len v Taliansku vo Vittorio Veneto. V prvých pretekoch sezóny Petr Bartášek je zatiaľ na 2. mieste, to už sme spomínali, a 3. je ďalší český reprezentant Rudolf Kožínek. Kožínek je zaujímavý tým, že v tejto sezóne jazdí
s buginou, ktorej motor a veľmi dobrý motor Škoda 760 využíval v minulom roku Bartášek, ktorý sa stal vicemajstrom Európy. Ale keďže máme ešte chvíľočku času, ponúkame vám práve s Petrom Bartáškom kratučký rozhovor. Petr Bartášek je zatiaľ druhý muž európskeho poradia v tejto sezóne. Slovenskí jazdci chodia veľmi zriedkavo na tieto podujatia. Mohli by ste nám povedať, ako Európa v tomto roku vyzerala a vyzerá? No, Evropa se proti Loňsku jako výrazně pozvedla. Jo. Je tam mnoho jezdců, jako kteří mají na to umístění na stupních vítězů, takže je to těžší než loni. Úroveň? Úroveň je, řekl bych, vyšší. Jo. My jsme taky zlepšili techniku proti Loňsku, no, ale sadili jsme teda na západní úpravce ladiče, jako a bohužel zatím nás trošku zklamali, protože technika zlobí, jsou s tím problémy. Jo. Teď na posledním mistrovství republiky třeba doma se mi ten motor úplně jako rozletěl, jak se říká. No. Počuli sme o tých problémoch, vraj ste tam museli meniť veľké bloky v motore, ale chcem sa vás opýtať, sme tu na Slovensku, čo hovoríte tejto žitavánskej trate a svojim ambíciám dnes tu? No, žitavánská trať je dobrá, no škoda, že tolik pršelo, no ale doufám, že se do odpoledne vyjezdí, no a nevím, teď ten nový motor, co jsme udělali, mám o 25 koní míň, no tak uvidíme, no, bude to spíš štěstí, no, hrát roli svoji. Favorit podľa vás dnes tu? No, myslím si, že pokud Mikemu vydrží auto, tak to bude asi on. Želáme vám všetko dobré a ďakujem pekne. Ďakujem. Ja by som sa teraz na chvíľočku pristavil pri slovenských reprezentantoch, predovšetkým pri Williamovi Varečkovi a Igorovi Vlasatom, ktorí sa prebojovali do finále B, ktoré o malú chvíľočku uvidíme a ktorí však jazdia s pomerným handicapom na takejto vlhkej trati, teda trať bola vlhká ešte popoludní, teraz sa trošku už presušila. Obidvaja totiž jazdia len s náhodom zadných kolies, čo predovšetkým na takomto šmiklavom teréne je dosť veľký handicap. Okrem nich všetky ostatné stroje, všetkých 23 pretekárov, ktorých sme dnes tu v areáli v Žitavanoch videli, všetci jazdia s náhodom všetkých 4 kolies. V tomto finále B uvidíme 10 pretekárov, 9 z nich pôjde na Ladách 1600, len William Varečka pôjde na Škode 1480. Teda uvidíme, ako sa na obsychajúcej tráti podarí znížiť obom našim reprezentantom handicap, ktorí majú. Ja hádam, len doplním, že takáto bugina tejto kubatúry má limit, musí vážiť minimálne 500 kg. Ako som hovoril s Tonym Láckom, jeho stroj váži 670 kg a proti takému Nemcovi Osvinovi Bichlovi, ktorého pri preberačke jeho stroj dnes váži len 511 kg, z toho, ako povedal Lacko, 10 kg bolo ešte blata. Je to obrovský handicap, keď uvážite, že oba stroje majú približne rovnaký výkon, predsa len tých 160 kg navyše cítiť poriadne na trati. V B finále uvidíme Igora Vlasatého, ktorý patrí do jazdeckej dynastie. Jeho otec sa takisto venoval dlhé roky autokrosu a tento mladý 19-ročný chlapec sa v tejto sezóne začína zaúčať, tak sa dá povedať, otcovmu remeslu. Začína jazdiť a my teraz ešte chvíľočku času máme. Vám teraz ponúkame rozhovor so jeho otcom, s Imrom Vlasatým, so seniorom nášho autokrosu. Vy ste nestorom slovenského autokrosu, štafetu ste už odovzdali synovi, ako ste s ním spokojní? No, syn začína prvý ročník ako naplno, predtým pokúšal sa, dostal ako vodický preukaz predčasne na výnimku, na okruhy a nemal možnosť si nejak zajazdiť, lebo jazdil s mojím autom, keď som toho aktívne ešte pretekal. Zatiaľ dá sa povedať po 3 pretekoch majstrovstiev Slovenska celkom úspešne sa mu darí ako pretekať a som s ním pomerne spokojný, aj napriek tomu, že má auto staršie a výkonnostne slabšie. A čo mu poradíte dnes tu na trať? Je rozmoknutá, ale napriek tomu rýchla. Ako by mal takticky jazdiť? No dnes mu jedine jedno môžem poradiť, aby proste dojazdil a aby dával pozor na nejaké kolízie. Nejde o nič, prakticky ide o to, aby dojazdil, aby sa vyjazdil medzi európskou špičkou elitou, aby vedel porovnať, že je tá ako európska špička vyššia ako jazdci Slovenska. Váš favorit dnes? No ja si myslím, že bude to Peter Mike,
alebo ťažko povedať, lebo nie som ako v kontakte tohto roku s týmito jazdcami. Oveľa sa zlepšili ich výkonnosť a technika sa zrýchlila, takže ťažko je to povedať, ale ja si myslím, že sú tam viacerí favoriti. Je tam aj Peter Bartášek, ktorý veľmi dobre jazdí. No a trať je momentálne ešte rozbahnená, ale môže sa nám ešte aj prášiť, alebo môže sa to opačne zmeniť, že ešte to bude viac rozbahnené, pokiaľ by pršalo nám do toho. Ďakujem vám veľmi pekne.